Takto sa v nedeľu večer 3. januára v Starej Pazove začal spoločný novoročný koncert srbského detského folklórneho súboru Dukat a slovenského detského súboru Pukance. Ak vychádzame z toho, že sú deti našou najväčšou krásou, radosťou a nádejou, tak by si ich starší oveľa častejšie mali brať za príklad. Vari by bolo viac porozumenia, lásky a dobrých vzťahov aj medzi dospelými. Túto myšlienku v tom najkrajšom zmysle slova podporuje práve tento spoločný novoročný koncert dvoch staropazovských detských súborov, ktorý bol pred rokom prvýkrát veľmi úspešne usporiadaný a teraz už začína byť tradičný. Ako sa zrodila idea tejto spolupráce? Máme za nami už druhý spoločný novoročný koncert detských folklórnych súborov Dukat a Pukance. Pán Kubečka, ako sa zrodila táto idea zorganizovať takýto večierok? Jednoducho idea mi spadla na rozum, že treba každý rok niečo novo tvoriť. Znamená, obecenstvo už trochu bolo prezasíčeno s tým klasickým večierkami, koncertami, tak mi prišlo na rozum, aby sme niečo inakšie spravili, niečo po mne krajšie. A nebola len to príčina, bola ešte jedna dôležitejšia príčina a jedná sa o tom, že posledne tieto ťažké vojnové roky nás voľako rozdvojili Srbov a Slovákov. Voľaký červ, taký ten pokazený sa stiahol medzi ľudí, ktorí robiu to nedobre. Tak som ja na ten spôsob chcel zblížiť vlastne Srbov, Slovákov a dôležitvo detí. Lebo odtiaľ musíme začínať. A teraz už môžem povedať, že som šťastný, že sa nám to aj podarilo, že to už zažilo, teda, že to už druhý koncert a že sa to všetkým už teraz páči. Ako reagovali vedúce súborov, teda ako prijali túto vašu ideu a ako sa to začalo? Dobrá otázka, ste mi pomohli s touto otázkou. Samozrejme, že idea bola moja a čo by som ja, keby nebolo vlastne Kadelisovej a Svetlane Rudičovej. S nimi je veľmi povďačne robiť, oni to hneď prichytili a sa oduševnili s takou ideou. A vďaka im, že to trvá a aj vytrvá. Dúfate, že tento koncert, teda tento spoločný koncert bude tradičným? Absolútne, lebo v Lani, keď sme prvý koncert spravili, tak to moja idea bola, že to musí byť tradične. Ale idea je, že to nemusí byť Dukat host, že to nemusia byť vedúci Pukance Dukat, alebo Čmelík, alebo Radiševič. Ale idea je, aby sme aj z druhých osad doviedli voľaké skupiny a s nimi dospolu spravili taký koncert. Mire,
To, čo osobitne okrášilo tento spoločný koncert, je krása ich recipročných spevov a tancov. Veľká vďaka za takýto spôsob spolunažívania a skvelej spolupráce, najmä medzi spomenutými deťmi, patrí umeleckým vedúcim Svetlane Rudičovej a Vlaste Karderisovej. Patrí im vysoké ľudské a umelecké uznanie, že sa im na javisko podarilo dostať až 120 detí, s ktorými uskutočnili viac ako poldruha hodinový pestrý a bohatý program. Ako prišlo k spolupráci s Pukancami a s ansamblom Dukat? Nije teško približiti nešto što je veoma blizu. Prošla godina, ne tako davna, 98. bila je naš prvi pokušaj, zahvaljujući sjajnoj ideji gospodina Juraja Kubečke. Vlasta i ja, obe zaljubljene u ovo što radimo, obe ručke smo prihvatile nešto što i jeste izazov i nije izazov.
za moje iskustvo i nije neki veliki izazov, ali je velika radost za ovu decu. Dakle, 3. januara 1998. smo zaigrali prvi put. Koncert je prošao sjajno, koji je ovaj večeras, ali se posle njega dogodilo nešto još sjajnije. Deca su telefonirala jedna drugoj, dopisivala se, čestitala rođendane, družila se, svraćala jedna drugima na probu, učila jedna druge korake, što je u suštini daleko bitnije, što je ono što gradi ljude, što je ono što će od njih napraviti prave drugove, jedan kvalitet bez obzira da li su Jan ili su Nikola, da li su Ana ili Mirjana. Tako da procenjujem da je ovo što radimo daleko više od novogodišnjeg koncerta i daleko više od novogodišnje čestitke Pazača. Imam divne prijatelje Slovake, veoma bliske. Imam divne saradnike u ansamblu mom, Dukat, recimo, ja ne mogu da ne spomenem Šagu Aleksandra, koji je moja, on voli da kaže, leva ruka i obe ruke nekada. Ne vidim nikakav razlog da ovakve saradnje ne bude i čudi me da nije i ranije počela. Vlasta i ja se dugo srećemo na sastancima kulturno-prosvetne zajednice, razmenimo tu i tamo mišljenje, ali zaista nijedna od nas se nije ovoga setila. Uvek treba apostrofirati gospodina Kubečku i nikako ne smemo zaboraviti da je on otac ove sjajne ideje. A ja očekujem da, kao što je 1. januara koncert u Beču, da će tako svih narednih godina, možda ne baš 3. jer osoblje ovoga doma je malo nezadovoljno, jer danas je još uvijek praznik, mi smo njima uzeli od njihovog praznika, ali recimo evo 5. januar da bude zapamćen po tome što će toga dana Dukat i Pukance da pozdrave svoje meštane. Hneď na druhý deň po koncerte sme sa stretli s menším počtom členov detských súborov Dukat a Pukance a pokúsili sme sa zhrnúť dojmy z koncertu a aspoň šťastí odpovedať na otázku, čo tieto deti, srbské a slovenské, často i zo zmiešaných manželstiev, láka a obšťastňuje v takejto spolupráci. My sme sa všetci veľmi pekne kamaráčili s Dukatom. Každý máme aspoň niekoľko kamarátov. Aj pekne nám to bolo aj tančiť s nimi, aj spievať srbské piesne, aj pekne bolo, keď oni spievali naše piesne, tak sme im čapuškali aj dobre. Výborne to bolo naozaj. Mne sa páči, že je toto už druhá spolupráca s Dukatom. Prvá spolupráca bola, že sme my tancovali ich choreografiu a oni našu.
to naozaj pekne vyzeralo. Táto druhá spolupráca, páči sa mi, že sme mali spoločnú koreografiu, že sme to nejak zjednotili. Dobra myšlienka spolupracovať s nimi, páči sa mi to. Začalo to asi koncom 97. roku, to bolo asi decembri. Neviem, je to veľmi dobre zamyslené. Čo sa ti najviac páči v tej spolupráci konkrétne? Najviac sa mi páči táto spoločná posledná koreografia. Je veľmi nápadná idea to. Veľmi pekne zamýšľaná. Pekne je tu veľmi a kroky tak, je to aj ťažké a je to aj ľahké. Tieto teraz, čo sme sa učili, trochu boli namáhavé, ťažké. Len pre tých, ktorí slabo tančia. Ale myslím, že to pre mňa nie je nejaký problém. Ako sa ty dívaš na túto spoluprácu a na možnosť spolupráce aj s inými detskými súbormi vo Vojvodine? Mne sa toto páči, pretože sa kamarátime a je to pekne. A myslím, že by sme mohli aj s inými súbormi, prečo by nie. Ako prišlo k tomu, že si sa dostala do tohto súboru a ako sa ti páči v ňom tancovať? Moja mama počula, že moja priateľka tancuje, povedala, mňa upísala. Mileno, mileno, cvete, šareno. Kto ťa naučil toto spievať? Naučila ma profesorka. A povedz mi, vieš aj po slovensky spievať? Viem. Ktorú? Keď pôjdeš poňa nás, obzri sa na dom náš. Aj to ďalej, no. Ako sa tvoji kamaráti? Pa na probách, folklóre aj tak voľa, kedy nájdeme sa parku aj tak, družíme sa. Čo sa ti najviac páči v tomto folklórnom súbore Dukat? Pa všetko sa mi najviac páči. A čo napríklad konkrétne? Pa aj koreografie, aj pesny, všetko. Koľko rokov tancuješ už v tomto súbore? Toto mi je 3. rok. Budeš ešte tancovať? Budem, normálne. Dobre. Zlatko, ty kedy si prišiel do folklórneho súboru Dukat? Ja som prišiel v 95. roku. Prečo? Že sa mi páči. A prečo práve do folklórneho súboru Dukat a nie do Pukancov? Neviem, páčilo sa mi. Nejaké dievča v Dukate? Áno. Pani Liliana Popová až 2 deti má vo folklórnom súbore Pukance. Tu ste v tomto detskom súbore od začiatku ako rodič a pripravujete aj to 3. dieťa do tohto súboru. A ako sa vám spolupracuje s umeleckou vedúcou Vlastou Karderisovou a samozrejme, čo vás prilákalo do tohto súboru? Môžem povedať, že od samého začiatku založenia detského súboru Pukance som tu, za to, že ma zaujíma slovenský spev aj tanec. Aj môžem povedať, že som sa zaľúbila do slovenských piesní aj tancov. Aj, že ma to naozaj, všetko to, tá láska ma priľakala tomu, aby som napríklad na každej skúšky bola, aby som aj to moje 3. najmladšie dieťa bolo so mňou prítomno na tých skúškach, aj že som naozaj užívala v tom všetkom aj tá láska a som preniesla tú lásku aj na moje deti a aj moje deti preniesli na mňa isto tak tiež tú lásku. Takže neviem, to je to. Ste Srbka, ale pekne hovoríte po slovensky. Odkiaľ tá láska k slovenskému jazyku a slovenčine? Odkedy som spoznala tie krásne piesne aj tance slovenské, od vtedy. Aj usilujem sa, koľko môžem, aj moje deti ma učia, aby som sa tak poviem správne, aby som správne rozprávala slovensky.
Umelecká vedúca detského súboru Pukance Vlasta Karderisová dlhé roky venuje svoj voľný čas práve týmto deťom. Vrcholom tejto bohatej činnosti je novoročný spoločný koncert s folklórnym ansámblom Dukat. Ako vidíte túto spoluprácu? Detský súbor Pukance vznikol v 92. roku. To znamená, činnosť máme veľmi tvorivú, veľkú, kvalitnú, čo sme dosiahli počas tohto periodu. Detský súbor Pukance počíta teraz 50 členov, má mladšiu, staršiu skupinu. A jednou zo základných úloh nášho súboru je práve tá spolupráca s druhými detskými súbormi. Lebo iba na taký spôsob môžeme vymieňať si skúsenosti aj rôznych tanečných krokov z druhých osád slovenských. Taktiež venujeme pozornosť tomu, aby aj k nám prichádzali ostatné súbory. Aj z celej Vojvodiny, znamená aj srbské, aj slovenské súbory. Chcem povedať, že keby nebolo nášho jazyka krásneho slovenského, keby nebolo takých piesní, pekných tancov, verím, že 250 rokov Slovákov na týchto priestoroch by sa neudržalo. A nie len to, práve preto, že žijeme, spolu nažívame so Srbmi v našej osade v Starej Pazove, tak ideja pána Juraja Kubečku, aby sme spolupracovali aj so srbským súborom, bola veľmi lákavá i pre mňa, i pre pani Svetlanu Ludičovú. A isto tak, keď sme to zvestovali deťom, rodičom, Slovenskému kultúrno-umeleckému spolku a ostatným inštitúciám,